Tak hošani, kontrola montáží. Vyberte si jeden prut a jedem na vodu. To akože fakt? Co? Tak poďme teda. Tak chlapi, vím, že jste zatím bez ryby. Jakou strategii krmení jste zvolili? Počiatočná stratégia bola taká, podľa informácií, ktoré máme, ten počiatočný zákrm samozrejme má byť väčší, tak sme sa rozhodli, že tých 6-7 kiloviek hodíme na každé lovné miesto. To bol ten prvý zákrm, potom sme to ubrali. Dali sme menej 2-3 kilovky na ďalší deň a teraz už dávame len kilovku v montáži a čakáme, čo sa bude diať. Zatiaľ to stojí, zatiaľ to nejde. Konkrétne tento prúd je tam už 3 dní, to sme nechali taký kľudnejší. Dali sme tam kilovku krakena 30 a k montáži, no a čakali sme, že sa pohne, no ale využili sme túto kontrolu montáže na to, že to ideme po tých 3 dňoch pozrieť a uvidíme, či to bude aspoň pohnuté, či to bude tak, ako sme to tam položili. Honzo, ty si čo o to myslíš? Děláme všechno, co nám tady místní poradili, nebo co nám řekli, co tady funguje, takže děláme to de facto skoro přesně, jak nám řekli, kilovku k montáži, klidně, ať se nebojíme, velký koule, 30, posloucháme jejich rady, myslíme si, že oni to znají tady nejlíp. Kilovka tam je. Podívej se. Chcel niečo? Ne. Je to nedotknuté, čo? Ani jednu kouli nevzal. Tady prostě ryby nejsou. Mrtvá zátoka toto, pozri sa. Ako nova. Ani jedna koule. Víš, dáme to naspäť, to nebudeme ani prehadzovať. Ja to ale nabuskujem trošku, počkaj. Znova! Počkej! Řekni, já to... Pořádně. Nech sa mi to do vode. Okay. Dobre, to stačí. Pri týchto väčších nástrahách je to trošku také komplikovanejšie pokladanie. Musíte chodiť vždycky dvaja, lebo predsa ten sáčok je to rovné kilo, tak nám povedali. Neexperimentujeme s tým, že kilo 10, kilo 20, povedali kilo, dávame kilo na montáž. Ten to opatrne pustí a ja to potom už len položím. Tuto je tá hrana. Polož to, prosím. Pěkně po směru většinou. Máme problémy s tým, že sa nám to nechce potopiť, ale To je na ziga, hoši. kaprárina je drina a uvidíme, no, pôjdeme skúsiť zajtra. Ešte to podvihnem trošku, aby sa nám to teda nezaborilo do brata veľmi. To máme vlastne 4 pruty vyvezené už od soboty a nemáme bodovanú rybu, no neviem, problém, no jednoducho sú tu ryby zjavné není v tejto časti jazera.